vraciame sa takže po nejakej tej menšej pauzičke opäť k nášmu videoblogu. A keďže mojou pracovnou nápeňou je týždeň co týždeň behať po Európe a rozvážať materiál na takých väčších autách od Hadraplánu, tak som po svojich potúkach po obchodoch narazil včera na projekt iConflict Secret Base. Zbadal som lietadielka ja, lietadielka rád, aj keď sa tomu nejak nevenujem, nebastlím sa s lepidlom, ale rád si zalietam virtuálne. iConflict som našiel v MediaMarkte ako jediná Xbox 360, viem, že hra vyšla aj na PC a je to novinka, to som sa dozvedel až potom, čo som to kúpil. Podporuje dokonca 3D stereoskopické zobrazenie pre Xbox 360, keďže duálne. Ak máte 3D TV, tak si môžete túto hru užiť 3D. A my sa dneska pozrieme na prvú a druhú svetovú vojnu z pohľadu kokpitu, z pohľadu hry iConflict Secret Wars od Beat Composer Games a možno tým naznačíme potenciálnu kúpu alebo naopak odradíme od nejakej potenciálnej kúpy. Takže poďte sa so mnou. Takže sme priamo v hre iConflict Secret Wars. Napravo vidím kampaň, čiže malo by to byť 49 špecifických misií, voľný let, multiplayer, zopakovať misi v optiálne nebude končiť. Takže dáme si kampaň. Kampaň je ohraničená, čiže začína v určitej bode bez toho, aby ste si mohli čokoľvek vybrať. Začíname konkrétne v nejakom útoku na Tobruk, marec 1941 až oktober 1941. Vidíme, že videosekvencie medzi samotným lietaním sú kresleného charakteru. To hneď aj zrušíme, aby nás to nezdržovalo. Takže, vyberám si obťažnosť. Je ich tu celkovo cez rekruta až 1, 2, 3, 4. 4 až po zadok v preklade, čo je asi teda tá najťažšia. My si dáme pilota a máme to ovládanie arkádové gamepad alebo gamepad simulácie. Či hra podporuje páku, mala by samozrejme, to mám v súčasnosti ja potvrdiť neviem. Mám tu na výber, čo tu mám na výber? Jedno nemecký dvojplošník, áno. Nič viac? Nie. Dva. A dám si tento. Vidíte, že hviezdičky, to znamená, že každé lietadlo je špecifické, malo by ich tu byť 19 a niektoré sa odmykajú tak, že podľa toho, ako ste úspešní v danej misii, koľko ľudí zostrelíte, ako splníte úlohu, vtedy sa vám dostanete určitý počet hviezdičiek, a po dosiahnutí, ja neviem, nejaké lietadlo tu dokonca odomknete až po nejakých 90 hviezdičkách. To bude asi jedno z tých top. A na 70 môžete vybrať nové lietadlo. Aby sme si odlíšili, o čo vlastne v tejto hre pôjde, alebo respektíve, aby sme učili kvalitu, tak si dáme teda prvý let. A či je to budget, to spoznáme okamžite na technickej stránke. Či sa to dá hrať, to už vám potom ja možno poviem recenzii, alebo niekto iný, kto si túto hru zahraje. Keďže viem, že aj na našej stránke sú fanúšikovia leteckých simulácií alebo arkádoviek. No, tak poďme teda do hry. Samozrejme, 3D efekt som nezapol, to by ste z tej prezentácie mali veľké kulové. Hlavná hrdinka Didi, poza všetkého, to mi pripomína seriál Dexter. Sedí v lietadle, ak je to ona, teda teraz to neviem, asi to není ona, tam sedí nejaký chlap. Len sa tam posadím. Dobre, zrušíme kecanie a poďme teda do hry. Ačkom, dal som si arkadové ovládanie, Ačkom, akčný gombík je strieľanie. Áno, Bčkom sa zhodia bomby, dole vidíte kurzor. Toto je adrenalín, keď sa vám nabere určitá množstvo adrenalínu, tak ho stlačím a spomalí sa čas. Potom som si čítal manuále. Prepínanie kamery, áno, takže teraz sme v kokpite.
Takže vidíte, že to do mňa pália, keďže som ešte nejak ovládanie nedokázal dostať pod kožu, tak tu lietam jak takzvaný hadraplán a lietadlo už mám teda pekne ohľadané. Každopádne, ako som povedal, je možné strieľať bomby, teda pozemné ciele ničiť, dole vidíte kurzor. Alebo následne používať gulomet. Lietím teda k tej hviezdičky, ktorá je vzadu. Po grafickej stránke na Full HD televízory to není žiadna katastrofa, to samozrejme nie, ale logicky ani nečakajte niečo extra úžasné. Od toho sú tu asi zase iné hry. Každopádne som chcel trošku pridať, ale toto lietadlo asi nemá nejaký tempo gombí, podľa všetkoho stlačam všetko a nič. No, letíme nad mestom. Takže najprv musím zničiť hneď tie pozemné ciele, na to mi teda budú asi vďačné tie bomby, ktoré mám. Takže sa otočíme. A ideme zničiť tie. A už sú tu asi aj lietadla nejaké. No vidíme. Podľa všetkého sem letia aj lietadla, áno. Takže pálim po lietadlách. Jedno je dole. Otoč. Skúsim ten adrenalín modus, takže spomalím si. No, že by to bola nejaká veľká pomoc, než sa to lietadlo otočí, tak budem doma mať na sebe pyžamko a popíjať kakao. Vy to dobre nepočujete, tak aby ste počuli mňa, ale zvuky z kanónu sú celkom vierohodné. Každopádne mám nastavené, ako vidím, automatické mierenie. Čo som sa teda dočítal v manuále, že pre multiplayer nastaviť možné nie je. Logicky, aby ste si teda multiplayer užili, každopádne asi túto hru moc ľudí hrať nebude. O to pokoj. Ale zatiaľ to na mňa pôsobí veľmi takým príjemným a sviežým dojmom už to, že si môžete zalietať v takomto historickom kvázi lietadle, ktoré vám asi teda bájs do ruky dnešných hrách na konzole asi vôbec nie nedá. Naposledy sme tu mali, ako sa tá hra volá, Šturmovník? Ne, Šturmovník nie. To ja si nespomeniem. Každopádne ju hrali aj naši hráči z X-Live a boli do určitej miery hodne spokojní. Takže to bol úvodný level v úvodnej kampanii projektu iConflix, ktorý som vám chcel teda len takto naznačiť, čo by to mohlo byť. Na prvý pohľad to nie je žiadna katastrofa ani po technickej stránke. Ovládanie už bude vecou zvyku a skúsim to teda zapojiť na Aviatek, na Sidewalk, teda na páku a uvidíme, ako sa to bude hrať s tým. Každopádne časom určite asi aj recenzia, ako ma teda nezastrelia niekde na cestách a X-Live zapsím a jeho nový blok končí. Uvidíme sa opäť čoskoro s ďalšou hrou. Slúbil som vám, čo ho vedem a to, čo som vám slúbil, vám samozrejme aj dodám. Peace, čau.